mám túto masážnu pištoľ od značky True Life, vzor Relax Gun G6 Metal. Rovno na zadnej strane balenia môžete vidieť všetky benefity a vlastnosti tejto masážnej pištole. Prichádza až so 4 masážnymi hlavicami, ktoré môžete využiť až v 5 stupňoch intenzity a výdrž batérie je až do 5 hodín. Táto masážna pištoľ s celým príslušenstvom prichádza v takomto krásnom, malom, kompaktnom kufríku, ktorý je hrozne ľahučký a vojde sa do neho všetko, čo potrebujete. Nachádza sa tu návod s inštrukciami, ktorý prichádza v niekoľkých jazykoch a okrem toho, že tu nájdete ako pištoľ poskladať, tak tu nájdete návod ku každej masážnej hlavici, kde na tele a ako môžete masírovať. Súčasťou balenia je aj USB-C kábel, pomocou ktorého kdekoľvek ľahko a rýchlo masážnu pištoľ dobijete. Samotná pištoľ sa skladá z tela, ktoré je kovové, ale zároveň hrozne ľahúčke, a zo 4 nadstavcov. Každý nadstavec je plastový a je potiahnutý gumeným obalom, čo je hrozne príjemné na dotyk. Masážna pištoľ sa ovláda veľmi jednoducho, nadstavec jednoducho nasadíte a ovláda sa iba jedným tlačítkom. Podržaním pištoľ zapnete a môžete masírovať. Opakovaným stlačením pridávate na intenzite. Silu intenzity môžete vidieť pomocou modrých svetielok. Ako sme spomínali, pištoľ má až 5 intenzít. Krátkym podržaním pištoľ vypnete, hlavicu vytiahnete a môžete jednoducho vymeniť za ďalšiu a proces opakovať. S touto masážnou pištoľou som veľmi spokojná, pretože sa hrozne jednoducho ovláda, je príjemná na dotyk a vďaka tomuto kufríku si ju môžem so sebou zobrať kdekoľvek. Ahoj!